Nech sa páči. Akcia. Žijeme v zvláštnej dobe. V dobe, kedy sme sa všetci viac ako kedykoľvek predtým museli zastaviť. V siedmom nebi sa snažíme pomáhať vždy všetkým, ktorí to potrebujú. Ale dnes sa v núdzi ocitol takmer každý. Teraz preto chceme zaklopať na každé dvere. Teraz ich chceme otvárať. Aby sme otvorili každé srdce. Dobrý deň! Akcia. Haló, ste doma? Dobrý deň! Haló, ľudia, tu sme! Tu ste? Poďme si teda spolu navzájom pomáhať. Pilo, máme za sebou nakrúcenie upútavky k novej sezóne Siedmeho neba. Tak nám povedzte, aký bol leitmotív tej kampane? Dvere. Dvere, pretože dvere posledné mesiace na Slovensku zostávali zatvorené. Všetky dvere zostávali zatvorené, lebo bola karanténa, tak všetci boli schovaní alebo sa proste chránili. No a tými dverami chceme dávať najavo akoby to, že sa teda, že chceme, aby sa znovu otvárali tie dvere, aby sme sa znovu mohli stretávať. A my chceme otvárať dvere preto, aby sme zase akoby otvorili srdcia divákom pri tom, ako pomáhať budeme, a pomáhať budeme naozaj vo veľkom. Máme nakrútené úžasné príbehy, tak verím, tak ako sa nám pri tých uputávkach, pri tom nakrúcaní tie dvere otvárali, že sa nám teda budú otvárať aj akoby tie divácké srdcia alebo ten divácky záujem o ďalšiu sériu Siedmeho neba, ktorá začína 15. novembra. Je to už taký ten podušičkový, jemne predvianočný čas, no a potom samozrejme vrcholiť budeme v tie adventné nedele a samozrejme vianočné vydanie. No.